Táto metóda rybolovu je známa ako lov veľkých rýb. Pokiaľ sú vo vode veľké ryby, a to aj pri teplotách až -10 stupňov Celzia, môžete ich chytať nepretržite. Používa túto novú súpravu s obráteným dnom so zväčšenou 8-môľníkovou klietkou na návnadu, vhodnou pre pelety aj blokové návnady. 8 rovnomerne rozmiestnených háčikov s ochranou proti zamotaniu zaisťuje 360 stupňov zásah bez ohľadu na to, ktorým smerom ryba zahryzne, čo zaručuje bezpečné zachytenie háčika. Používanie je jednoduché, stačí nasadiť 2-3 kusy návnady, zaistiť klietku a spojiť prúd s vlaskom. Klietka na návnadu chráni návnadu pred okusovaním malými rybami. Každá súprava je dodávaná s kolieskom proti zamotaniu. Jednoducho pripevnite háčiky k koliesku počas nahadzovania a prúd sa nezamotá bez ohľadu na to, ako nahodíte. Keď súprava vstúpi do vody, koliesko sa automaticky zosunie nadol, oddelí háčiky a účinne zabráni zamotaniu. V zime sa veľké ryby schovávajú v hlbších vodách. Táto súprava s obráteným dnom vám umožní ľahko ich chytiť aj v zime. Kliknite na odkaz a objednajte si ju teraz.